zelený dokončím. Prestaneš sa jesť? To už je, áno, máme všetko, to je 20 Čo len ty? Prestaneš sa jesť do toto je 41, to nemá žiaden vzor v skutočnosti. Prestaneš? No čo? Ešte jedno takéto isté chcem postaviť, lebo som hovoril, že sú to stabilné. A s týmito plochami, že sa to budú dáme. To bude potom problém. Áno, idem preč, lebo si na mňa zlý. Poď sem, Miško. Miško! Ivanové. Ja som videl našu žltú kabínu a viem, že Ivan má žltú tú šnúrku. Prečo? Lebo som to dlho nemal v rukách. Minule som si hovoril, že je to nejaké tupé, dám si väčšie výchylky. A navyše Ivan dokal, len som počul, že niekde lieta. A potom začalo ešte Peťo lietať? No, tak to som hovoril, že desú. Ale si mi musíš veš? Si mi zláka. Čo musíš naučiť chodiť na vežko. Lebo toto je s tebou strašná bieda. Tuším, jde na trivalce, Leo. Sviečky zahádzané. Kde si? Kde si? Chalani, taďa tu nebehajte. Budete zaprášení celý, maminka sa bude hnívať. O to, bodajší, o to vyšší. O to vyšší. Samo to vyšší. Jdem? Alebo... Kde si to neviem ostaviť. Kde si to môžem... Kde? Neprišlapni tú mladú slečnu, lebo... Ja si dávam pozor. Ukáž mi, kde to... Že to nebolo pustené vôbec. Očko, podí sa. Očko, podí sa, čo som dostal. Lentinky. Máš lentinky? Tak trošku